Ale vedi tam, Máša, Máša, Mášenka, halo, halo, Mášenka, tu som, vidíš ma, no ale čo teraz, ja som tu vo vnútri a ty si vonku, no a čo budeme robiť, ja musím ísť, ja, ale, ale Máša, tadiaľ choď, tam, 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 okolo, okolo choď, dobre, jaj, och, my sa s tou Mášou hada vôbec nikdy nestretneme, ale...